Vlastne. Tak ste mali možnosť zakúpiť si lístky na to, aby ste mohli fotiť, pričom ste dostali takú žltú nálepku, nalepte si ju na viditeľné miesto. Kto túto nálepku nebude mať a bude fotiť, bude mu zobraný fotoaparát. Ďalej. Stop, she didn't give me the yellow things. I haven't got the yellow things, but I paid for it. But do you have I've got the paper. I showed you the paper. So, have you prepared your paper? If somebody asks, yeah? Ďalej, troška z histórie, tak práve ste mali možnosť prejsť prvou hradnou bránou, za nami je druhá hradná brána, potom nasleduje tretia hradná brána, najstaršia je druhá hradná brána, je z začiatku 16. storočia, z obdobia Jána z Dubovca, prvá a tretia hradná brána, to je za koniec 16. začiatok 17. storočia, obdobie Turzovcov. V 13. storočí bola postavená citadela, je to najstaršia časť Rohanského hradu, neskôr v 15. storočí tu býval Matej Hunady Korvín, ktorý si postavil vlastný palác. Začiatkom 16. storočia Ján z Dubovca dostal Rohanský hrad do daru od Ferdinanda Habsburského. Bolo to po moháckej katastrofe. Jeho potomok potom predal Oravský hrad Františkovi Turzovi, ktorý začal s výstavbou Oravského hradu. Výstavbu dokončil jeho syn Juraj Turzo. Tak toto je obranný múr a toto je stena nášho hradu. Ten výklenok v stene sa nazýva Smolný nos. Vojaci tady ale liali horúcu vodu alebo olej na nepriateľskú armádu. Taktiež tie zárezy v stenách, ohraničené červenou farbou, slúžili ako strelnice.